Už len pár dní majú na prípravu na 15. paralympijské hry v brazílskom Riu slovenskí športovci. Medzi nimi nebude chýbať ani košické trio Anka Orosová, Martin Ludrovský a Marcel Pavlík. Anka Orosová reprezentovala Slovensko na prvých dvoch paralympiádach v tlaku na lavičke. Počas Pekingu mala pauzu a do Londýna 2012 už prišla na handbajku, na ktorom bude súťažiť aj v Riu. Je to dosť náročné, pretože ja trénujem 6-krát do týždňa a samozrejme tie tréningy mám rozdelené, ťažké tréningy, ľahké tréningy. Je to o nabehaní kilometrov a hlavne, ani by som to neporovnávala s kilometrami, ale skôr trénujem na čas a hlavne na tú tepovku. Slovenská handbajkerka sa v Riu predstaví v časovke aj v cestných pretekoch. Je to na veľmi vysokej špičkovej úrovni a na takú olympiádu sa nedostane hoci kto, ale je to tvrdo vydreté. Samozrejme, že očakávania, no mám svoj vek a každý chce na tej olympiáde podať čo najlepší výkon a ísť do maxima, takže a ja sa na to chystám a dúfam, že to pre mňa dopadne dobre. Do Brazílie letí Anka Orosová 6. septembra a do batožiny si pribali aj niečo pre šťastie. Odkedy som vlastne vyfasovala tie veci, tak som pripravená na odlet. Samozrejme, že tam bereme väčšinou tú spoločnú výbavu, takže nič také nejaké extra. Berem si jednu medailu, ktorá je pre mňa dosť taká vzácna. Keď sa tu robili Košiciach také bežecké preteky, ja som dostala ako suvenír, tak teda tu si berem tak pre seba, pre šťastičko. A no, pripravená som, môžem aj zajtra leteť, pretože zbalím vozík a idem. Náročné dni čakajú aj nášho stolnotenistu Martina Ludrovského. Ten má v rámci prípravy za sebou 10-dňové sústredenie v slovinskom Lašku aj štart na Stredoeurópskej lige vozíčkárov. Aktuálne trénuje 6-krát týždenne. Trénujem v podstate teraz dvojfázovo, celý týždeň okrem stredy. V stredu mám také relaxačné, voľno oddychujem, no a vlastne tréning spočíva s tým, že ráno o 10. začína do 12. V tom je aj stretching, no a druhý tréning začína zhruba okolo 18. do tej 20. Do Ria cestuje Martin Ludrovský ako obhajca zlata v súťaži družstiev. Hovorí sa, že všetci máme natrénované. Myslím si, že všetci športovci, ktorí sa tam dostali, sú naozaj veľmi dobrí. Ale najdôležitejšie je v tom danom zápase naozaj sa vedieť, sústrediť a vlastne nastaviť tú myseľ tak, že na tú jednu konkrétnu loptu a tú každú jednu loptu zabojovať. A ja osobne by som sa veľmi, veľmi rád dostal do semifinále. Lukostrelec Marcel Pavlík trénuje na strelnici v Kežmarku aj individuálne doma v Košiciach. Majster Európy z roku 2014 sa pripravuje na svoju prvú paralympiádu. No, snažím sa pripravovať asi 6-krát do týždňa. Strelám zhruba z 2-3 metrov. To je povedzme asi do obedu trénujem na blízko, teda na tie 2-3 metre. Zhruba asi tých 150 až 250 šípov a potom vlastne takto po obede na 50 metrov na terčovú vzdialenosť. A strieľam až, kým sa neunavím. Aj napriek silnej konkurencii túži najlepší slovenský lukostrelec po medaile. No je to úplne iné, ale hovorím, neviem, ako to bude na mňa všetko vplývať. Už vlastne podobnú exotiku som zažil v 2013 v Thajsku. Verím tomu, že to bude rovnako na mňa dobre pôsobiť a dám zo seba všetko. No, mám veľké očakávania. Dúfam, že srebro si ani nepripúšťam, ale páči sa mi bronz a zlato. Na príprave našich paralympionikov sa podieľali aj samotní Košičania, ktorí počas vlaňajších Vianoc prispeli na primátorský punč. Každý úspech v Riu, každý úsmev, ktorý vyčarí dobrý výsledok, bude zároveň darom pre všetkých obyvateľov Košíc a všetkých, ktorí prišli a prispeli na primátorský punč. Paralympijské hry sú na programe od 7. do 18. septembra a Slovensko na nich bude reprezentovať 29 športovcov.